No a samozrejme smie prosiť znamená, že otvárame plesovú sezónu, ale aby sme sa tam mohli dopracovať, musíme začať tými najmenšími tanečnými krôčikmi. Takže my vám teraz predstavíme štandardné a latinskoamerické tance. Raz, dva, ľavá, raz, dva, pravá, raz, dva, ľavá, raz, dva, pravá, raz, dva, tri a raz, dva. Ide nám to, lebo ja vás nevidím. 2, 3, raz. Ďakujeme. A raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri a raz, dva, dva a raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz. Zľahka usmejem, pravá, bočne, prísed za, dva, tri, a raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri, krásne vám to ide, raz, dva, tri, klaptikou, and slow, slow, použijeme ručky, áno, slow, and slow, slow, and slow, slow and slow, slow and slow. A jedna nožka za kryžím, druhá nožka za kryžím, jedna nožka za kryžím, druhá, skvele vám to ide.